Polopodzemné kontajnery sú od januára minulého roka súčasťou niektorých mestských častí. Týka sa to aj sídliska Košuty. Minulý rok boli inštalované na ulici Hoďová, to je vlastne pri bývalej Košutke a dnes môžeme vidieť druhé pribudli vlastne v Košutoch do na ulici Galandu. Nové kontajnery v Košutoch 2 pribudli len pred pár týždňami, na svojom mieste sa poriadne ešte neohriali a ukázalo sa, že niektorí obyvatelia majú v separovaní odpadu rezervy. Otvoril som tu úplne ľavú nádobu a tam bolo napísané komunálny odpad a pritom som tam videl, že je tam aj karton hodený a ešte nejaká, nejaká, tráva, lebo neviem čo, takže neviem, či ľudia nevedia čítať, takže neviem ako tých ľudí presvedčíme, že aby sa to triedilo a keď je to už takto pekne pripravené. Na tento problém narážajú aj iné meské časti či mestá. Je dôležité, aby ľudia pristupovali k triedeniu odpadu zodpovedne. Moderné kontajnery majú niekoľko výhod. Nešíri sa z nich zápach, najmä v letných mesiacoch, a zmestí sa do nich oveľa viac komunálneho či separovaného odpadu. Myslím, že je to o mnoho lepšie, keď to je takto, ako to bolo predtým. Myslím si, že tie kontajnery sú všetky pokope. Je to fajn. Ja som za. Hodnotím to kladne, lebo je to na jednom mieste. Je to zrozumiteľné, však je tam napísané, čo všetko, kde treba čo házať. Odpadové hospodárstvo ako také v rámci samozprávy je veľmi citlivá oblasť, ktorá veľmi úzko súvisí s kvalitou života obyvateľov, ale najmä na sídliskách. Polopodzemné kontajnery zaberajú oveľa menej miesta v porovnaní s bežnými smetnými nádobami. K tieto kontajnery zaberajú veľké plochy. Doslova sú voľne pohodené po chodníkoch, po cestách. Naozaj už ohrozujú bezpečnosť cestnej premávky. A ja to vidím ako veľký problém, keďže už nemáme ani voľné, ani vhodné miesta, tak toto je práve to riešenie, ktoré by mohlo v tých sídliskách naozaj vyorganizovať toto odpadové hospodárstvo. Vývoz je zabezpečený špeciálnymi vozidlami. Na ulici Mikuláša Galandu sa zatiaľ nachádzajú aj tie pôvodné smetné nádoby. Tieto kontajnery sú nie vo vlastníctve mesta Martin, ale vo vlastníctve SVBčiek, takže budú vyzvatí, aby si tieto kontajnery postupne ľudia vlastne odpratali.